Značka Roborock ukázala svoju víziu budúcnosti. Vysávač, ktorý dokáže zdolať schody a dokonca ich aj povysávať. Prototyp Roborock Saros Rover ako prvý namiesto klasických kolies využíva robotické nohy s kolieskami. Rover je vybavený 2 nohami zakončenými kolesami, ktoré poskytujú potrebný dosah, zdvih a výšku. Každá noha sa dokáže nezávisle zdvíhať a klesať, čím imituje ľudskú mobilitu. Vďaka tejto konštrukcii dokáže robot vykonávať aj malé skoky. Na rozdiel od iných riešení Saros Rover schody nielen prekonáva, ale ich počas výstupu aj aktívne vysáva. Na každom schode sa zastaví, vyčistí ho a následne pokračuje ďalej. Okrem schodov zvláda aj svahy a zložité viacúrovňové prahy v domácnosti. Fungovanie robotických nôh je riadené pokročilými algoritmami umelej inteligencie v kombinácii s komplexnými pohybovými senzormi a 3D priestorovým mapovaním. Bez umelej inteligencie by tento vysávač vôbec nemohol fungovať. Tento dizajn má však aj svoje nevýhody. Kvôli robotickým nohám musel Roborock urobiť kompromisy v samotných vysávacích funkciách. Dovnútra sa nepodarilo integrovať úplne najlepšie komponenty, napríklad kefy, mop či nádržky na vodu a prach sú menšie než pri tradičných modeloch. Roborock už minulý rok predstavil vysávač s integrovanou robotickou rukou, ktorý sa dnes reálne predáva. Hoci vysávač s robotickými nohami sa zatiaľ na trh nechystá, je zrejmé, že značka intenzívne testuje nové technológie a komponenty. Týmto smerom si Roborock postupne pripravuje pôdu na vstup do segmentu domácich robotov, kde už nepôjde len o vysávanie, ale o komplexnú robotickú asistenciu v domácnosti.